Lukáši, pomer! Ide. Nič sa nedieje. Vy to už nezvrátíte, vy to povedal. Ticho, ticho, v kľude. Dobre, za chvíľične. Dávaj. Zatiahni si Ale aby si dýchal. Dobre je to, pomer. Potichu, pomaly. Dobre. Poď. A už bež. Bež, Majda. Plus máš, nič sa nedieje. Dávaj. Dobre dotiahneš ho v kľude. Poď. No a aby sme si opäť priblížili dianie na trati, dvojica z Híp sa nám obliekla a vyštartovali na trať. Momentálne sú na veži, šplhajú sa. Jeden je už úplne hore. V prvom rade sa zaistiť. Môžem? Driap! Jeden je už zaistený, začína ťahať. Druhý práve išiel hore, kabína si tak ti poistnú potom na to. zavolám, hej, z môjho. A takisto ťahá Vangasku nahor. Ešte ide, teraz idú naši a po nich ide ešte šéf Muskil, to je ešte ďalšia hodina. No, dobre, no, čau. Obidve Vangasky máme hore, teraz to akurát treba začína sa odistiť a začať liezať na nohu. Áno. Poďme! Poďme, Maťo, poďme, Peťo. Takže prvú prekážku majú viac menej úspešne za sebou. Idú na dvojmetrovú bariéru. Poďme. Pop, dobre, poď! Sa cestuje tam. Druhý. Na prvý pokus sa to nepodarilo. Ešte jeden pokus. Dobre! Už si tam, bež! Pretekári vybiehajú, malý kopček, pripájajú hadicu B na rozdeľovať, Pohoj, zo schodíka. prúdnicu B na Dobehneš hadicu ho! a rozťahujú hadicu B. Berte tú hajtru! Táto disciplína bola splnená, prichádzajú k figuríne, ktorú musia preniesť. Ako handru, pome! Jeden ju chytá pod kolenami, Ako druhý nič. pod pazuchami. A nesú. Zatiaľ žiadne odpadnuté končatiny nevidím. Bežím, podbehni ešte, podbehni! Idú chlapi. Driu! A vracajú naspäť tam, kde bola. Poprosím, pán rozhodca pri figuríne, skontrolujte, či ešte dýcha, či sa nemajú vrátiť. Kao, myslel som si, keď to tak nesli. Keď tam dáte také handry. Dýchaj, zhlboka! Zatiaľ to Dobre vám to ide, chalani, dobre, poďme. Majú dostatok síl. Dobre, je to parádne, Peťo, parádne, dávaj, Maťo! Idú naozaj veľmi. Nádhera, pome! Čas dráhy. Dobre, Maťo, dobre to je, poď, zaber, poď. Hadici B. Aj druhý pretekár sa presúva na druhú hadicu B a začína zvíjať. Určite pri zvíjaní druhej hadice pomaličky začínajú dostávať sily v rukách. Poď! Áno, vidíme, že koniec hadice pretekár dovinul. Už postupný Pekne zhlboka, dýchaj si! dovinul posledné zvýšky. Vydýchaj, Takisto hadica dovinutá. Dobehni ho! Na Dýchaj si, kľudne. pneumatiky. To znamená každý pretekár, A naraz! Kričte si pekne! ktoré je predlečené cez chlapcu. A Pome ako kone! Hop! Dobre vám to ide pekne! Poďme, to je nič. Poďme! Dávaj, zaber, poď. Dávaj, Driu! A teraz potiahni! Ešte. Dobre, ďalej. vidí podľa zdvihnutej ruky rozhodcu, že už aj túto prekážku zdolali. Super je to! Tlač ho tam! Prechádzajú cez tunel. Prenášajú náradie. A podbehni, Peťo, podbehni! Krokom. A teraz už aj behom sa presúva. Podbehnúci ešte! Ktorou je spájala Savíci.
Korunu ani neber. A do jednej roviny pekne. No, dobre. Dobre vám to ide. Hovorte si, hovorte si. Nie. Zakrúť. Uvoľnite si ju. Povolni, troška ju potiahni k sebe. Buchni. Dobre. V jednej rovine pekne. Tak. Krúť. Nesmieš na nej kláčať, tebe to ide z uhla potom. Dobre. Dobre, chytila. Nič v pohode. Poď, poď, poď. Držať to stále na nohách. Dobre. Tak, krúť ešte, poď, poď. Poďme, poďahni si. Dobre, chalani, dobre to je. Dávaj. Poď. Dobre. Dobre to ide. Nič v pohode. Dobre, dobre, dobre. Dávaj, Dri, potiahni si celý. Mašina, ideš. Daj, potiahni si, výborne. Nadvihni si ju pekne. Dobre. Máš to. Dobre. Kôš. A byť, poďme. Poď, choď, by. Rozdýchaj a ideš naplno. Daj jej. Dobre, dávaj. Poď. Tieskaj, poď. Dávaj. Daj jej. Ešte. Takže nejaké Poď. sily pretekárom zostali. Poď. Celej sily udiera jeden z nich do pneumatiky. Nastáva výmena. Prvá výmena. Druhý. Daj, Šmajda. Tento posúva len tak aj. Daj jej. Áno, ide mu to. Má perfektne. Ide ako divá, poďme. Ide. Už sú za polovicou dráhy. Dýchaj a dávaj biu. Len opatrne, aby nedošlo k úrazu. Dávaj, poďme. Poďme, Bobor. Meter a Poď. Dávaj. Zaber, áno. Peťo, poďte. Majú tu dostatok fanúšikov, ktorí ich podporujú a teraz to potrebujú. Dávaj, Peťo. Dávaj, Šmajda, do cieľa ide. Poď ešte, šupa. Poď, kúštik. Ešte rana, ešte. Dobre. Výsledný čas dvojice zhýb 7 minút 26 sekúnd.